krokoch aj v handlovej zaostávali v plnení plánu ťažby uhlia. Následkom poruchovosti, zlej organizácie práce, veľkej absencie a fluktuácie ostali dlžní nášmu hospodárstvu tisíce tón uhlia. No tohto roku handlovskí baníci vyhrnuli rukávy a začali urputný boj o uhlie. Na kombajnových stenách zvyšovali ťažbu zo dňa na deň. A tak vedúci úseku z Južnej Bane Julius Kesely hlásil splnenie záväzku. Na oslavu Dňa baníkov prídeme s čistým kontom bez malka. Ba všetci baníci dávajú 27 tisíc ton uhlia naviac, čo zodpovedá dlhu, ktorý mali v lani o takomto čase. Na Deň baníkov odmenili najlepších handlovských pracovníkov vysokými vyznamenaniami. Želáme handlovským baníkom, aby hviezdy nad ich baňou nikdy nezhasli.